Priatelia, ahojte, čaute ešte raz. Ja som nesmierne šťastná, že vás dneska tu takto večer, v stredu, môžem privítať, že ste sa, neviem ako, preto som dala takú, že summer pesničku na začiatku. Neviem ako u vás, u nás je proste taká horúčava, že som ešte teraz vyťahovala deti z nášho takého detského bazéna. Make-up sa ťažko robí už v tomto čase, lebo úplne, že už všetko steká a tak ďalej, ale to je ideálny ideálny čas na to, aby odpromovať biznis, ktorý dneska odpromujeme. Napíšte mi, priatelia, v čate, kto by z vás chcel podnikať z pláže. Nie, že by si musel pýtať dovolenku, napíšte mi, že ja, alebo jednotkovo. Nie, že si pýtať dovolenku od šéfa, tešiť sa na leto a ísť len na týždeň na dovolenku, lebo vám ju možno dajú a potom proste zase sa vrátiť do toho monotónneho života celý čas, ďalší rok dúfať, že možno ďalšia dovolenka nastane. Počúvajte, dneska tu som... Kamera ide, dobre. Dneska som tu s mojím úžasným kolegom Tomášom, ktorý je money maker, uvidíte ho teraz momentálne v čate. A je to človek, ktorý bol zamestnancom. A ja vám odporúčam jeho sociálne siete, pretože naozaj je krásnou ukážkou toho, že chalanko z chudobnej rodiny, kedy reálne nemali na chleba, nemali na jedlo. Momentálne je to typek, ktorý dal výpoveď v práci, traduje, zarába, učiť a čo je veľmi dôležité, keďže pozná, aké je to nemať, sa rozhodol učiť aj ďalších ľudí, pomáhať, učiť ďalších ľudí, ako tradovať a učiť teraz tú komunitu, v ktorej možno budete chcieť súčasťou aj vy. Takže moje meno je Ina Semi. Inak zaujímavé, že tu máme 7-7, sedmička Semi Glazová, moje priezvisko je, že vlastne 7 oková. Takže 7-7, veľmi také symbolické, že vás tu práve je a viem, že ešte tento Zoom, tú nahrávku uvidí minimálne 777 ľudí. A my sme tu dneska, aby sme vám približne za 25, 30, 35 minút, nech nežerem, dali takú ochutnávku a ukážku toho, čo pre vás máme. A dôležité bude to, že chceme vás pozvať na špeciálnu ochutnávku, ktorá bude trojdňová a pozor, úplne gratis. Ono v tomto živote nič nie je gratis, budete musieť tam investovať svoj čas. Ale sme sa rozhodli, že začína leto, začínajú prázdniny. Maminky, ktoré chcete podnikať z pláže od bazénu? Tatinovia, ktorí chcete tráviť čas s vašimi deťmi a nechodiť non-stop do práce, ale predsa dovoliť vašim rodinám ten lifestyle, ktorý si zaslúžia, čiže kvalitné bývanie, kvalitné jedlo, starostlivosť o vaše manželky, partnerky a tak ďalej. Vidím v čate vašu energiu, vidím v čate, čo píšete a preto tu sme. Moje meno ešte raz je Ina Semi, som network marketérka, podnikám v network marketingu od roku 2011 a som mamina, mám dve detičky, starší syn má 7 rokov, mladšia dcera má rok a pol a ešte ani jeden deň som nebola na materskej dovolenke, pretože materská dovolenka neexistuje, maminky. Vy asi viete, materská dovolenka neexistuje, to nie je dovolenka, to je makačka 24/7, ale zároveň som nechcela ísť na materskú dovolenku, pretože som vedela, že keď pôjdem na materskú dovolenku, moje deti nebudú mať ten život, ktorý by mohli mať. Takže som sa rozhodla ísť do sieťového marketingu. Som úspešná podnikateľka v network marketingu. Budovala som tým viac ako 20 000 ľudí. A spikovala som na medzinárodných stageoch, niekto nám to keca, jeho to povypíname, alebo keď na školu, alebo ako host, môže počkajte, aj niekto tam nám pozerá televízne noviny a tak ho vypneme. A kľudne sa pýtajte, ale my nás schválne uzatvárame chat a nevypíname, takže nikto sa nemôže pripojiť, lebo keby ste náhodou niečo potrebovali. Takže som speakerka, som trénerka, som koučka, som vyštudovaný vysokoškolský terapeut, čiže ja naozaj mojom zámerom vždy bolo pomáhať ľuďom a byť vlastne na pomoc na ľuďom na ceste ich rozvoja. Ale
keď som skončila vysokú školu a som robila diplomovku na psychiatrickej klinike v Pezinku, tak mi ponúkli plat. Podaj, že bože, ty si úžasná, s tebou bude skvelá terapeutka. A hovorím, že OK, ja chcem môcť nastúpiť na klinike, ma tá práca strašne baví, tak mi ponúkli plat 11 000 korún a vtedy podnájom, ktorý som platila v Petržalke v trojizbovom byte, jednu izbičku stal 12. Takže vtedy som zistila, že asi tamto cesta nebude, takže som sa rozhodla, že chcem podnikať. Hľadala som cesty, rôzne cesty a jednoducho ma to priviedlo k podnikaniu, ktoré človek môže robiť popri tom, že bude rodič, popri tom, že môže si ten čas zaplánovať, popri tom, keď môj muž teraz napríklad uspáva naše deti, tak ja som s vami na Zoome a to mňa strašne baví, že si môžem vyberať biznis partnerov, miesto, odkiaľ pracujem a čas, kedy pracujem. To neznamená, že to je nepracovať, lebo keď to povie, že online biznis, nie. Treba pracovať, treba sa edukovať. A dneska vám predstavíme spoločnosť, z ktorej sme a hlavne vám predstavíme projekt, ktorého súčasťou sme sa rozhodli byť a predstavíme vám aj náš úžasný trade camp, normálne, že trade camp, trojdňový, a o tom vám povie viac môj úžasný kolega, čo tam sa všetko dozviete. A prosím vás, na konci ostaňte s nami, vám povieme konkrétne kroky, kam sa máte prihlásiť, aby ste tie free informácie mali. Pozor, naozaj, ako vravíme, takto je, bude to úplne gratis, 3 dní, testovačka pre vás, aby ste sa otestovali, že je to pre mňa, nie je to pre mňa. A ešte len na začiatok chcem vám takto ešte povedať, že poďakujte každému jednému človeku, ktorý vás sem pozval, pretože naozaj to s vami myslí dobre. A chce, aby ste sa dozvedeli obrovské množstvo informácií a že by ste sa mali dobre a že by sa vám proste darilo a že by ste boli happy. A práve preto vás sem oni zavolali. A ja si teraz dovolím zozdieľať prezentáciu a krátko vám poviem, čo to je za firmu, čím sa zaoberáme, čo robíme a predám potom slovo nášmu technickému majstrovi, nášmu edukátorovi a traderovi, ktorý vám povie o produktoch. Ale ja by som vám ešte predtým chcela trošičku porozprávať o takej vízii alebo mojom presvedčení, že prečo si myslím, že v dnešnej dobe práve projekty, ktorý vám dneska predstavíme, že dáva zmysel. Guys, máme tu spoločnosť e-economy, tak neviem, prečo sa mi nedá teraz akoby otvoriť na celú obrazovku. OK, dúfam, že ma teraz je vidieť, počuť. Ja si všetkých ostatných zavriem, že by to na nahrávke vyzeralo dobre, že tu nebudú nejakí ľudia behať plno ohľaty, mariť si večero a takto, že e-economy, firma, ktorá sídli v Los Angeles. A firma, ktorá vlastne podniká v odvetví sieťového marketingu. Neviem, či tohto chalanka poznáte. Je to Robert Kiyosaki, top seller edukácie v rámci finančnej gramotnosti. Pokiaľ jeho knihy nepoznáte, odporúčam Bohatý otec, Chudobný otec, Biznis 21. storočia. Nechcem sa rozprávať o kvadrante momentálne dneska príliš dlho, ale point je ten, že naozaj 5% populácie planety vlastní 95% financií. Prečo? Pretože vedia, ako funguje časová paka a finančná paka. Zvyšok sveta vymienia svoj čas za peniaze. A našim cieľom je edukovať ľudí k tomu, že majú šancu sa dostať do tých 5%. Cez to, že budú si budovať svoje podnikanie. A práve preto pre mňa naozaj sieťový marketing je najlogickejšia cesta, pokiaľ nie ste narodení v rodine milionárov, ktorí vám dajú nejaký budget na podnikanie, na investovanie, ale ste z obyčajnej rodiny a chcete naozaj nevymieňať svoj čas za peniaze a naučiť sa, ako funguje časová paka. Čo to znamená časová paka? To znamená, že ja som jeden človek, ktorý môže robiť 10 hodín, ale keď mám v týme ďalších 10 ľudí, ktorých naučím, ako tých 10 hodín robiť, naraz nerobím 10 hodín, ale 10 x 10, čiže 100 hodín,
pretože ich to naučím, tak od nich zoberiem malé percento z toho, čo by som mal. To je časová paka. A finančná paka, samozrejme, investovania. Mnohí z nás, vrátane mňa v minulosti, absolútne nemajú priestor, kapacity finančné na investície a práve preto tu vás učíme, ako investovať, ako sa starať o svoje finančné zdroje. Ideme ďalej. Čo sme, kto sme? Firma Economy na trhu 4 roky. Na čele stojí Hasan Mahmud, chalanko, ktorý pochádza z Palestíny, ktorý utekol so svojou rodinou ako dieťa pred vojnou. S maminkou a 8 súrodencami spávali v malej miestnosti, v maličkej izbičke. V 19 rokoch popri tom, že ako začal študovať 19 rokov, sa z neho stal milionár, pretože začal investovať, podnikať, edukovať sa v tom zmysle. V 24 rokoch založil prvú svoju firmu, momentálne má 32, má dve úžasné deti. Skvelý chalanko, by the way, 27. budete môcť ho osobne stretnúť v Bratislave, takže týmto vás srdečne pozývam na náš event, ktorý už plánujeme teraz v Bratislave. Dojde tu, aby ste ho mohli nacítiť, spoznať. Ja stále vravím, že ryba smrdí od hlavy. Takže aký majiteľ má zámer firmy, tak tým smerom firma pôjde. Keďže on stále podnikal v rámci digitálneho biznisu, investícií, povedal, že chce pomôcť ľuďom, aby sa to naučili. A teraz momentálne e-ekonomie je firma jedna s najväčšou expanziou do sveta v rámci digitálneho biznisu. Môžete tu sami vidieť, že trénoval a spikoval viac v 62 krajinách. Je naozaj viac ako je viackrát 9-násobné, akoby 9-číselné príjmy má, čiže sa bavíme naozaj o miliardových obratoch, ktoré urobil. Osobne ho poznám, skvelý typek, 27. pozývame vás, príďte ho spoznať osobne. Ďalej. No a o našich produktoch, čo tu vlastne robíme, čo vlastne ponúkame, ako to funguje, odovzdám slovo môjmu úžasnému biznis parťakovi, nášmu edukátorovi na našich platformách, Tomáškovi. Je to, naozaj som na začiatku povedala, že je to človek, ktorý si prešiel veľmi zaujímavou cestou, čo nie je to také, že sa mu to stalo. Tomino, poď ku nám, zdieľaj si obrazovku, inak teraz máme 8 ľudí, čiže 7 moje číslo 8 absolútna hojnosť, takže v dobrom čase rozprávaš práve o financiách, práve o investíciách. Poď nám porozprávať, aké produkty ponúkame. Ja potom neskôr ešte vám poviem viac, ako z toho môžete benefitiť v prípade, že sa rozhodnete nielen investovať, ale aj ponúkať edukáciu ďalej. A nakoniec vám ešte predstavíme náš fantastický Trade Camp a bude to absolútna pecka. Tominko, si tu s nami, vidím ťa. Som tu s vami. Čaute všetci, ako sa máte? Verím, že sa máte skvelo. Dneska bolo krásne počasie, takže teším sa, že tu môžem byť s vami. Ďakujem za pozvanie. Je mi to fakt veľká česť spikovať tu s tebou na prezentácii. Normálne som sa stresoval celý deň. Mať takého speakera vedľa seba a prezentovať s ním tento biznis. Poviem teda v krátkosti niečo o sebe, aspoň 2-3 vety, keď to je strašne málo tie 2 vety, tak poviem aspoň, že pracoval som určite ako vy všetci v zamestnaní viac ako 10 rokov. Vždycky som hľadal nejaké možnosti, ako si navýšiť ten svoj príjem. Hej, vždycky som veril a dúfal, že ma stretne niečo, alebo že budem mať nejaký ten vlastný biznis, ale som nemal na to kapitál, hej, tak ale vždycky som len sníval a ako keby som si to afirmoval, že musí prísť nejaká príležitosť, musí prísť. A prišla, keď nastala korona, za čo som veľmi vďačný, lebo niekomu to zmenilo život, k lepšiemu, niekomu k horšiemu. Mne sa stala tá situácia, že k lepšiemu, lebo začal som sa venovať tradingu. Venujem sa tomu 4 roky. Tá cesta bola fakt náročná. Prešiel som si rôznymi prekážkami, hej, rôznymi stratami finančnými na tej ceste. A veľmi dôležité je to, že keď začínate s tradingom, tak mať pri sebe nejakého človeka, mentora a nejakú tú akadémiu, ktorá vás vlastne bude viesť k tomu, aby ste sa vyhli takými chybám, ako som sa stretával ja. Je tu niekto, kto vôbec nevie, čo je ten trading? Aspoň niečo v krátkosti vám o tom poviem. Napíšte do chatu.
No, takže to vysvetlím. Takže trading je to vlastne proces nákupu a predaja nejakých finančných aktív, ako sú akcie, komodity, menové páry, hej, forex, kryptomeny, to určite poznáte, a ďalšie finančné nástroje s cieľom dosiahnuť nejaký zisk. Hej, takže tradery sa snažia predpovedať alebo odhadnúť pohyb tých cien, aby vlastne zarobili peniaze. Takže poviem vám príklad napríklad na tom Forexe, že ako to funguje. Takže máme napríklad nejakú menu, aktuálny kurz napríklad euro voči doláru, hej, takže euro sa rovná 2 doláre. Idete napríklad do zahraničia, do Ameriky, máte 5 dolárov, za 5 dolárov si zmeníte na 10, za 5 eur si zmeníte 10 dolárov, dostanete 10 dolárov, hej. Po 3 mesiacoch sa odtiaľ vrátite a počase sa zmení kurz. Vyrovná sa ten kurz eura na dolár 1 k 1. Prídete, zmeníte si tých vašich 10 dolárov a za tých 10 dolárov už dostanete 10 eur. Hej, na začiatku ste mali 5 a teraz máte 10. Dosiahli ste zisk, pretože ste si kúpili dolár, keď bola cena nižšia, a keď ste ho zmenili naspäť, tak cena dolára narástla, tým pádom ste zarobili. Čo sa týka tradingu, tak máme tam určite nejaké výhody a určite aj nejaké rizika. Hej. O tom vám nikto nepovie. Ja vám to dneska tu napoviem, aké tam máme výhody a aké tam máme rizika. Lebo to je veľmi dôležité, aby ste si to uvedomili. Výhody, možnosť vysokých ziskov, fakt vysokých ziskov. To, čo si dokážete zarobiť v práci za jeden deň, týždeň alebo mesiac, si môžete zarobiť za pár minút. Ale závisí to však od vašej praxe a výšky kapitálu. Môžete ale žiť život podľa fakt svojich predstav, hej, pracovať úplne z hociakého iného miesta, z ktorého vám vyhovuje, môžete cestovať a žiť si vlastne život podľa vašich predstav, tak ako napríklad ja, hej, a opustiť to zamestnanie. Aké sú tam napríklad rizika? Hej, rizika sú tam možnosť stratiť peniaze. Ale najmä, keď ste neskúsení a nemáte žiadnu prax. To si treba uvedomiť. Preto je veľmi dôležité sa vzdelávať a získavať tie skúsenosti. Takže vždycky vám odporúčam sa najprv tradingom vzdelávať v nejakej akadémii, napríklad u nás, alebo nájsť si fakt nejakého mentora, ktorý vás vlastne vzdeláva, aby ste zvýšili svoje šance na úspech. Takže fakt treba sa vzdelávať, trading a správne riadiť svoje rizika, a to je vlastne kľúč k úspechu. No a v tomto vám vlastne môžeme pomôcť. A teraz vám vlastne ukážem, dám vám zazdieľať, aké tu máme služby. Otváraj, otváraj. Takže tu môžete sa fakt vzdelávať, čo sa týka tradingu, úplne od základov aj pre takého človeka, ktorý fakt prvýkrát počul o tom tradingu. Máme tu na vzdelávanie Forexu v slovenskom jazyku, máme tam slovenských edukátorov, máme tam slovenský rozvrh komplet na celý týždeň, máte nabitý, čo sa týka tradingu. Solex je tu na aplikácia, do ktorej vám vlastne chodia signály, ktoré môžete kopírovať. Ako kopírovať, ako zadávať obchody, sa všetko naučíte. Máme tu Manaru, to je vlastne skener, ktorý skenuje trh a zanalizuje ten trh za vás a pošle vám tú analýzu vlastne do Telegramu alebo do aplikácie a vy si pomocou toho môžete zadať obchod a zarobiť. Určite je fajn, keď človek už ovláda nejakú tú troška analýzu a používa tú Manaru ako fakt brutálny nástroj na to, aby mohol obchodovať. Takto to vyzerá, napríklad tu máme napríklad tú aplikáciu, hej, takto vyzerá napríklad tak Manara, len tak na telefóne som to chcel ukázať. Čo tu máme ďalšie, aké ďalšie veci, takže máme tu Forex, hej, čo som spomenul. Máme tu Defivers, myslím, že som to dobre vyslovil. Pre milovníkov krypta, tak máme tu Defivers, kde dostávate signály a analýzy tiež každý deň. Je tu úspešnosť 80%, ako môžete vidieť.
Takže milovníci krypta si tu nájdete aj takýto skvelý produkt. Potom tu máme Plutos. Plutos, tam sa obchoduje zlato, indexy, olej, kryptomeny a do tejto služby prichádzajú signály každý deň, ktoré môžete čisto len skopírovať cez telefón, zadať a o nič sa viac nemusíte starať. Čo tu máme ďalšie? Máme tu ďalšie nejakých tých robotov. Máme tu nejakého Achillesa Athenu, ktoré môžete využívať. To je vlastne robot, ktorý si nastavíte na vašom obchodovacom účte a vám sám zadáva tie obchody a sa vám ich aj uzatvára. Ešte takto v rýchlosti vám chcem ukázať, ešte mám pár minútiek času, takže ešte vám rýchlo ukážem niečo, kde vlastne sa toto všetko môžete vzdelávať, aby ste to troška aj videli, hej, nielen na tých obrázkoch. Myslím si, že keď to človek aj uvidí, tak je to fajn. No. Takže ako môžete vidieť, máme tu na rozvrh hodín komplet nabitý úplne slovenskými tradermi a máme tu aj zahraničných traderov, napríklad tento Abdallah, on robí indexy a máte možnosť každý deň sa logovať na jeho live trading, nemusíte analyzovať trh, nemusíte robiť nič, stačí stlačiť buď buy alebo sell a zobrať zisk. To je všetko. Takže vy sa nalogujete každý deň na 3:30 a on vám urobí analýzu a vy vstúpite do obchodu a zarábate takýmto štýlom. Potom tu máme vzdelávacie hodiny na zlato, na Forex, na indexy a máme tu potom aj nejaké nastavenie tej hlavy, nebo čo si myslím, že to je veľmi dôležité pri tom tradingu, mindset. Takže máme tu aj také školenia. Takže ešte vám ukážem túto členskú sekciu, čo tu všetko máme. Takže trading, US30, syntetické indexy, Nasdaq, Forex, zlato a Manara. Hej, takže toto všetko tu nám máte komplet, celé vzdelanie, toto je všetko v slovenskom jazyku. No, myslím si, že to stačí. No a teraz Inuš, si tu? Môžem ti dať slovíčko? Samozrejme, že som tu. Ďalej? Počujete, priatelia. Tomáško, chcem sa ťa opýtať, keď ťa tu mám, počkaj, dám, že tak remove pin, počkaj. Daj stop sharing the screen, dal si? Tu som, tu som. Neviem, prečo nám to takto nejak zvláštne ukazuje. Dal som stop sharing, no. Ja už ťa vidím na celej obrazovke. No? Áno, No. chcem to, takže tam sa chcem pinúť tiež. Chcem byť s tebou pinúta, počkaj, teba pinem tiež. Lebo doteraz sme mali prezentácie hlavne s traderkami babami. A potom písali, že bože, to nebude chalani a práve v minulosti sa každý myslel, že to robia iba chalani. Dá sa trading, že reálne, že naučiť, a keď je niekto maminka na materskej a tak? Tak určite sa dá trading naučiť. Čo je veľmi dôležité, musíte k tomu pristúpiť fakt, že na 100%, čo som aj ja urobil. Počas zamestnania to bolo ťažké, ale dá sa to. Hej, nehovorím, že sa to nedá. Dá sa to dostať do tej fázy, kedy už budete zarábať a už potom príde ten moment sa rozhodnúť. Buď dám do toho 120%, alebo to budem robiť stále počas tej práce. Takže dá sa to, len musíte sa odhodlať a musíte dať proste čistý fokus na to. Hej, takže dokáže sa to aj mamička na materskej naučiť. Ja na začiatku som sa vzdelával, ja neviem, 2 hodiny denne, hodinu denne. Hej, takže určite, keď človek sa vzdeláva hodinu denne, keď si nájde na to čas, tak sa to dá. Prečo sa pýtam? Je to preto, že chcem vám zozdielať. To je úplne, že masaker, že new thing. A ešte nikto z nášho týmu to nevidel, pretože on teraz nám asi pred 15 minútami náš dizajner to poslal. Guys, Trade Camp bude trojdňový, bude od pondelka do stredy s našimi top tradermi, edukátormi. Bude aj Tomáš to edukovať. Pozrite sa, akože všimnite si, že aj ten obrázok je úplne, že mega, že je tam aj ten big, aj ten medveď, že aj ten proste rast, aj ten, akože aj to stúpanie, aj to klesanie. A akože ja som nadšená, pretože ten nápad prišiel práve od vás, z vašej potreby, že mnohí z vás máte strach. Ja sama som z biznisu, síce network marketingového, ale produktového a som si vravila, bože, čo ja mám 42 rokov, jak ja tie grafy a tie sviečky a čo pre mňa sviečka bola tu lavandulová sviečka. Jaká sviečka ešte tam niekde inde. Ale proste
chceme pre vás spraviť mega vec. 3 dní, priatelia, 3 dní budete môcť nahliadnúť do toho všetkého, čo pre vás chystáme, čo pre vás máme, akým spôsobom pracujeme a ako vy hodinkou, 2 denne môžete sa dostať úplne k iným. Dajte mi na čate vedieť, ako sa vám páči plagatík. Podľa mňa akože absolútne, že peckový, ale dajte váš názor. Tomi, jak sa ti páči plagatík? Bombový, akože. Páči sa veľmi. Máme tam všetko, čo je proste naša energy, economy, quantum flow, náš tým a tak ďalej. Ja by som ešte teraz mala vám viac povedať o marketingovom pláne, ale poviem úprimne, že ani nechcem, pretože poviem prečo. Tominko, ja si ťa tu nechávam. Normálne nevypínam ťa, nechávam si ťa. Prečo? Pretože ja chcem, aby ste sa prišli pozrieť na to reálne, ako vyzerá možnosť edukácie. Preto ako náhle sa človek zaľúbi do produktu, ako náhle človek sa zaľúbi do služby, viete, keď chodíte k nejakému pekárovi a chutí vám ten chlebík, ten pekár vám nemusí prísť a povedať, prosím ťa, mohol by si povedať, že či ten chlebík chutí. Proste keď ti chutí, ty to povieš prirodzene. A aj práve na tom trade campe a za 3 dní vám ukážeme, že čo robíme a keď vyskúšate, otestujete, nacítite sa a si uvedomíte, že čo všetko tam môžete mať, tak to, že ako to zdieľať potom ďalej inak a ja tam budem mať session, ktorá vám ukážem v rámci network marketingu, čo z toho všetko budete mať, keď tú informáciu budete zdieľať ďalej. Ale ja tu a teraz ani nechcem vám to prezentovať, pretože ja chcem, aby ste v prvom rade prišli otestovať, že či to vám chutí. Či to pre vás dáva zmysel. Nahrávky budú, otázky sú, nahrávky budú. Otázka, ako sa dostanete k tomu trade campu? Zajtra vznikne Telegram kanál, takže každý z vás, kto ste tu, napíšte človeku, ktorý vás sem pozval. Nech vám pošle link. Budete môcť sa tam pridať, bude tam harmonogram, budú tam témy, budú tam nahrávky a budete mať priestor do piatku si to reálne pozrieť. Do piatku, pozor. Nie, že do nekonečna. Prečo? Pretože my vieme, že ako funguje ľudský mozog, že čo neurobím hneď, neurobím už nikdy. A Tominko, povedz, aké témy tam budú, lebo ty vieš, lebo ty si teraz plánujete vy s tradermi, aké presne tam budú štrukturované, čo všetko sa ľudia dozvedia na tom trade campe. Poď, ideš. Takže ľudia, Trade Camp 3 dní úplne zadarmo, čo je úplne fakt úžasné. Môžete úplne nahliadnúť za oponu. Hej? To sa nestáva často. Bude tam nahliadnutie do nášho biznisu, budú tam vysvetlené, aké máte možnosti si tu zarábať. Môžete si tam založiť, s nami si založíte nejaký ten demo účet a pomocou našich produktov budeme mať live tradingy. Takže budete si zarábať peniaze na tom demo účte, aby ste sa presvedčili, že to fakt funguje. Plus tam budú určite vysvetlené aj nejaké tie addony, napríklad ako som ukázal to Pluto. Takže live trading nabitý tam bude, takže máte sa fakt na čo tešiť. Určite tam musí byť každý. Pre ľudí, ktorí... Čo to je znamená add-on? To znamená, že po anglicky add-on. Čiže máme bázové produkty, ktoré sú za bázové balíky a máme produkty add-on, to akože napríklad príjete do obchodu a kúpite si, neviem, že príjete do online obchodu, kúpite si sukňu, šaty a vám ešte ten online obchod povie, ale k tej sukni a šatom by sa ti hodili tie boty alebo tá kabelka, pridaj si to, add on. Čiže my takisto máme bázové produkty, ktoré vám úplne vystačia na to, aby ste išli proste bomby a sú potom pre profesionálov, pre ľudí skúsenejších, alebo pre ľudí hladných, alebo pre ľudí zvedavých ešte ďalšie produkty, ktoré si viete doplniť na to, aby vaša skúsenosť práve s tradingom, s edukáciou v rámci toho, s vlastne investovaním bola ešte chrunkavejšia. Ale pozor, čo ja milujem na našej spoločnosti a na našom týme Quantum Flow je to,
že máme také už obrovské množstvo odborníkov, ako je Tomáš, a ako tu máme dve myšky úžasné. Máme tu Maťka, máme tu Janka, máme tu kopec ďalších traderov, okolo 10 už je, ktorí sú naozaj skúsení a dokonca aj lídri sú tiež tradermi. Čiže každý vám poradí, každý vám dá svoju skúsenosť. Dneska sme mali v našej skupine klientskej, kde klienti, ktorí nebudujú biznis, nezdieľajú informácie, zdieľajú len svoje skúsenosti v rámci tradingu z absolútne novej témy, ako je stock options, ktorá v podstate v našom týme je úplne nová, študuje sa nejaké 2 mesiace, babi tam zdieľali výsledky, že zarobili 280 eur denne. 300 eur denne, to sa všetko dá. Ide o tom, že či chcete, viete, to v našom živote nič nie je for free, stále je to o tom, že tú cenu treba zaplatiť. Ale my vám ponúkame nezaplatiť cenu momentálne finančnú, ale cenu vášho času, cenu vašej pozornosti, cenu vašej energie. A takíto tradery ako Tominko vám bude venovať svoj čas, bude vám odpovedať na otázky aj v rámci skupiny a verte mi, že keď už niekto si môže dovoliť vykašľať sa na prácu, odísť z jobu a proste naozaj iba sa živiť vlastne tým tradingom, tak je to človek z praxe. My vám neponúkame nejaké teórie. Čiže priatelia, ja vám dneska mávam, Tomáško vám máva a do 24 hodín naháňajte ľudí, ktorí vás pozvali na túto prezentáciu, pozvali vám nahrávku na túto prezentáciu, nech vám pošlú link do skupiny, samozrejme link aj na ten kanál my budeme zdieľať na sociálnych sieťach, my sa na vás mega tešíme, budú tam tradery, bude tam Evitka Mudroňová, moja biznis partiačka, ktorá vám ukáže svoje perspektívy ako maminky z podnikania, a zároveň nejaké mastermindy. Ja vám dám potom na koniec ešte to, pretože vy keď otestujete tie produkty, počúvajte, tie produkty testujete, zarábate z nich, ale ešte je tu ďalšia možnosť, že keď budete odporúčať možnosť zarábania z tých produktov, tak aj z toho môžete zarábať. Ja neviem, dobre či dobre, dajte mi v čate vedieť, dobre či dobre. Ako reálne, ja neviem, lebo ja už neviem čo viac. Ja už neviem fakt čo viac. Top tradery sa dávajú dokopy, vytvárajú program, dávajú vám to gratis. My vám ešte ukážeme, že keď vy z toho budete zarábať, vy vlastne môžete z toho spraviť tiež business case, to možnosť zarábania posúvať ďalej, ešte z toho zarábať. Čo viac, priatelia, čo viac. Buďte s nami v pondelok, ja tam budem, Tomi tam bude, naši ďalší tradery tam budú. Zdieľajte toto videjko ďalej, zoberte tam svojich kamošov, pretože každý v dnešnej dobe, a hlavne keď je to dovolenkové obdobie, aj tak teplo a každý chce byť pri bazene, nikto nechce sedieť v práci. Od kolika v pondeli program tiež bude daný. Čo nebudete stíhať, lebo budete v práci, budete si môcť pozrieť zo záznamu. Bude to 2-3 hodinky denne, nebude to celodňovka, bude to akurát tak, že by každý jeden zamestnanec mohol tiež každý jeden zamestnanec, maminka, človek na materskej, študent, ktokoľvek, mohol prísť a za ten krátky čas vysunúť z toho čo najviac informácie, implementovať ich a mať výsledok. Tomi, máš posledné slovo? Prečo tam majú všetci byť? Ak chcete si zmeniť život k lepšiemu, ak máte nejaké sny, ciele, tak kvôli tomu by ste tam mali byť. A ja ďakujem tomu úžasnému mužovi, ktorý tu prišiel s nami, tu bol. A on, počujete, keby ste videli, čo on robí, ako on dáva analýzy, čo on vysvetľuje, akým spôsobom. Vidíte, že veľmi zrozumiteľným. Ja, maminka po 40-ke, tomu viem pochopiť, pochopíte tomu aj vy. Takže tešíme sa na vás v pondelok, zdieľajte toto videjko, pýtajte sa ľudí, ktorí vám toto videjko poslali, nech okamžite vám posielajú link na telegramovú skupinu a najbližšie dni vám dáme program, témy, všetko a samozrejme tam budú aj nahrávky, ale pamätajte, my nechceme, aby ste proste tie nahrávky pozerali ďalšie 2 mesiace. Proste keď chcete zmeniť život, čas si nájdete. Čas si nájdete pri bazene, pri tom, ako vaše deti pôjdu do školy, alebo budú na nejakých krúžkoch. Skrátite si obed z hodinového na 15 minút a 45 minút si pozrite záznam, pretože chcete zmeniť svoj život. Keď chcete, tak to dáte. Pozdravujem vás, ahojte, čaute. Bol to Tomáško, náš úžasný trader, bola som tu ja, Ina Semi a vidíme sa s vami v pondelok. Pozdravujem, ahojte, čaute.